Dobre, čo lidi, zdravím vás z nového videa a ideme sa pozrieť tam hore. Taký kopec a že vraj tam je strašidelný les. Tam je strašidelný les, tak sa tam ideme pozrieť. A ty sa tu ideme volať na... Nechaj ma. Na deskolinku. No ja na to... Na YouTube natáčam. Mám tam 3 videá. Takže ideme na ten kopec. A troška sa bojím, ako tam tí chlapci. Drž hubu! Drž hubu. Tam sú takí chlapci. Tak ja tam neidem, lebo tam po mne hučia, si to počuli, nie? Tak ja radšej idem naspäť. Lebo kamarátkou tam ona sa natáča, tam čo deje. A ja natáčam takto. Je to video. Tam je ona. Tam má mobil, to čo vidíte, tam svietiť. Takže tam má mobil. Pozrite. Tu je taký bazén. Ideme sa na ňo pozrieť. Je tam voda? A je? Čumte na to. Tam je voda. Poďme ho pozrieť. Môžem to dokryť, lebo sa tam tie. Má tu 2. Tu 1. A tu sú 3 samé. Tu je 1. A tu sú tie 2. Takže neviem, čo idem robiť, kámo, ale... Kámo, ten oblak dobre nevyzerá. Ty koko. Dobre. Tak... Neviem. Tak čaute zatiaľ, lidi. Ja idem natáčať ďalej. Tak čaute. Pa, pa.